Dobrý deň, čo máte na sebe, koľko to stalo? Dobrý. Posledne som dostala toto. Toľko. Centy? Hej. 3 centy, wow. Jak 3 centy, však už sa zaokruhuje. 12. Centov? Hej. Toto Tak to je 15. 5. Centov? Hej. 5 Toto centov? neviem, jak čo je to zvuk, to už si vlastne narodila. Jaj? Ponožky ja som dostala. OK, takže 20 centov. Toto 70 centov. Wow, to 90 centov, to je skoro euro. A pod tým 2 alebo 3 euro, neviem. Jak euro? To bolo najdražšie vec. Hej? Hej. Takže, tak 2 alebo 3? 2 alebo 3? No. Vidíte, ako dobrý fit sa dá vyskladať za 2 eurá a 90 centov? Wow! No počkaj, a vy, počkaj. Wait. Som moderná technológia, to nerozumiem tomu. No koľko, hej? No, 12 grošov, ty kokos. 4 zlaťaky, Dosť. 8000 forintov a 460 jenov. A dlho. Čo? Ujebaný. A pod tým máte čo? Máte tričko? Či ste holí? To vám neukážem. Mám tričko. To ja také mám. Darované od prírody. Príroda mi dala. To ja také mám. Matka príroda. Hej, tam je tak strojilo. Hej? Dobre. Čaute, Google. Ne. Aký máte názor na zimu? Chladný názor máme.